Horlivý a zvedavý kohút, ktorý sa snaží prísť na klub každej veci. Dospieva veľmi skoro a utvára si vlastný systém informácií. Prvok Zeme v tejto kombinácii zaručuje, že všetky svoje úlohy plní spoľahlivo a starostlivo. Vie mávnuť rukou nad nepodstatnými detailami a vie si vybrať zásadné a dôležité fakty. Nebojí sa brať na seba veľkú zodpovednosť a lípne na svojej reputácii. V vyjadrovaní svojich názorov si nedáva servítku pred ústa. Má silné misionárske a kazateľské tendencie. Miluje podnecovanie ľudí k vyššej aktivite. Môže viesť prostý a jednoduchý život, pokiaľ má prácu, za ktorú dostane dobrú odmenu. Je priamo fanatický, systematický a zaznamenáva si všetko, čo sa mu pozdejšie môže hodiť. Úževnatý pracovník, nekompromisný vychovávateľ a najobávanejší kritik. To všetko môže byť kohút s prvkom Zeme.